Vítaj v Mabáku. V prvej triede s počtom žiakov 30 dosiahli žiaci z písomky priemerne 56 bodov. V druhej triede s počtom žiakov 32 dosiahli žiaci z tej istej písomky priemerne 54 bodov. Určite priemerný počet dosiahnutých bodov všetkých žiakov spolu v oboch triedach. V prvej triede je 30 žiakov a každý z nich získal 56 bodov. Keďže robíme priemer, tak to môžeme predpokladať, že každý z nich má práve tých 56 bodov a tým pádom vynásobenie tých bodov počtom žiakov dá výsledok 1680 bodov. Ten istý princíp použijeme aj v triede, kde je 32 žiakov po 54 bodov v priemere, čo dá vo výsledku 1728 bodov. Spolu v oboch triedách máme 62 žiakov, ktorí spolu získali 3408 bodov. Priemerný počet dosiahnutých bodov všetkých žiakov spolu v oboch triedách získame tak, že podelíme počet všetkých bodov všetkých žiakov počtom všetkých žiakov, čo je po zaokrúhlení 54,97 a to je riešenie tejto úlohy. Takže ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabaku rásť tým, že mu dáš odber, pošli kamošom toto video, ak vieš, že potrebujú pomoc práve s touto úlohou. Čau.